Ročne sa na Slovensku stane takmer 14 000 dopravných nehôd, pri ktorých zomrie približne 300 ľudí. Tisíce sa ich zrania. Čo zlyhalo, zisťujú znalci, ktorých ku vážnym nehodám volajú. Výsledky ich práce ďalej využívajú inžinieri, cestári aj výrobcovia automobilov. My keď zistíme pri analýze dopravných nehôd, že napríklad z toho nákladného vozidla je zlý výhľad, tak sa tam dajú nejaké systémy, či už kamerové zrkadlá a podobne. Niektoré návrhy znalcov sa stávajú aj súčasťou noriem, ktoré musia automobilky dodržiavať. Napríklad oblítvar kapoty, ktorý znižuje úmrtnosť pri zrážke s chodcom. V súčasnosti by podľa odborníkov najviac pomohlo, keby sa systémy, ktoré predchádzajú zrážkam, montovali aj do lacnejších aut. Typický príklad sú asistenčné systémy typu ABS na asistovanie brzd, ale aj rôzne senzory. Vývoj takýchto technológií je extrémne drahý a naozaj iným spôsobom ako cez tieto drahé prémiové autá by sa ani nedal zaplatiť. Pokiaľ automobilky už tie systémy majú, tak sa snažia zvyšovať nimi hodnotu pre zákazníka aj v nižších radoch aut a tak sa postupným spôsobom dostávajú tieto systémy aj do čoraz nižších tried aut. Pokiaľ auto šoféruje človek, mal by sa venovať predovšetkým riadeniu. Telefonovanie či iná nepozornosť patrí podľa policajných štatistík medzi hlavné príčiny dopravných nehôd na Slovensku. Viaceré automobilky už vyvíjajú autonómne autá, ktoré šoférujú sami. Vďaka senzorom a počítačom, ktoré majú rýchlejší reakčný čas ako ľudia, by mal počet nehôd klesnúť. Výrobcovia ich zatiaľ testujú. Náš ústav súdneho inžinierstva Žilinskej univerzity ako jeden z prvých robil veľké pokusy s vozidlom Volvo aj s vozidlom Subaru. Porovnávali sme rôzne systémy, ktorý je bezpečnejší, ktorý je nebezpečný, či zastaví pred chodcom, či zastaví pred prekážkou a podobne. Znalci sa zaoberajú predovšetkým správnym nastavením brzdenia, napríklad aby do auta bez šoféra, ktoré stihne zastaviť, nenarazil iný nepozorný vodič. Kristián Čekovský, RTVS.